Udalosťou číslo 1 pre basketbalistov BC Prievidza a ich fanúšikov bol v uplynulom týždni rozhodujúci zápas Európskeho pohára FIBA s bulharským Lukoil Akademik Sofia. Len výhra mohla posunúť slovenského majstra ďalej. Favoritom zápasu bol ale bulharský majster. Aj keď lepšie začali hostia, prvú štvrtinu vyhrala Prievidza o 7 bodov. Sofia v druhej časti prehrávala 3 minúty pred koncom o 10 bodov, ale dokázala dvojcifernú stratu upraviť na polčasový výsledok 45-41. V tretej časti hostia pokračovali v ofenzíve a v samotnom závere sa dostali do bodového vedenia. Za stavu 60-61 začala posledná štvrtina. V tejto časti videli diváci 7 úspešných trojkových pokusov. Prievidza premenila 5, hostia len 2 a aj to určite rozhodlo o výhre BC Prievidza v zápase roka nad Akademikom Sofia 81-77. BC Prievidza postúpil do druhej fázy Európskeho pohára FIBA. Prievidzu čakajú súperi z Francúzska, Belgická a Turecka. Prvý zápas hrá BC s francúzskym tímom na jeho palubovke 14. decembra. 13. kolom v sobotu 26. novembra sa už hrala najvyššia basketbalová súťaž. Prievidzkí basketbalisti pokračovali vo víťaznom ťažení aj v zápase s Iskrou Svit. Zápas začal vyrovnanie, veď Svit si doma poradil s Prievidzou a vyrovnaná hra sa očakávala aj v ďalšom priebehu. Prvá štvrtina skončila 21-21. Aj druhá štvrtina mala v úvode podobný priebeh, potom však nasledoval prievidzký uragán, ktorý zmietol po Tatrancov z palubovky. Držali sme sa možno 12 minút, odvtedy sme sa stratili z ihriska. Druhá štvrtina skončila 28-6 a na druhú polovicu zápasu nastupovali sobotní súperi za stavu 49-27. Aj v tretej 10 minútovke domáci pridali k náskoku 10 bodov a bolo rozhodnuté o ich výraznom víťazstve. Vo štvrtej štvrtine nechal tréner domácich Čuroviť odpočívať viacerých hráčov. Mladíkom sa napriek snahe a podpore divákov nepodarilo prekročiť stovku. Hráme ináč doma. Máme tam viac sebavedomia, máme tam podporu divákov, bojujeme. Nehovorím, že by sme my nevstúpili do zápasu s chuťou bojovať a s chuťou potrapiť domácich čo najviac. Žiaľ, vlastne kvalita sa prejavila, treba uznať, že Prievidza dnes vlastne sa bavila basketbalom, bavila divákov, padli im strely, hrali aktívne, posúvali si loptu a je veľmi ťažké zastaviť takto hrajúcu Prievidzu. 12 bodmi sa do zápasu zapísal mladý slovenský basketbalista, horúci kandidát na reprezentačný dres Mário Iring. Pohárové zápasy pomohli basketbalovému tímu BC a samozrejme aj Máriovi. Určite si myslím, že sme nabrali viacej sebavedomia, keď sme porazili silné týmy ako sú oni, prenesli sme to do ligy. Ja si myslím, že to určite pomáha a pomáha to. A ako sa spĺňajú predstavy mladého hráča o pôsobení v majstrovskom týme? Ja som sem išiel s tým, že sa zlepším individuálne a budem hrávať viacej minút, lebo ako talianska liga je teraz možno náročná a ako 18-ročný chalan, možno by som to zvládol, ale takto hrám viacej minút na Slovensku a zbieram viacej skúseností a potom to prenesiem zase tam naspäť do Talianska. Najskôr sa k tej strede vrátim. Už s odstupom času, aké máte pocity, ako sa na to teraz pozeráte? Náš rytm je tak, veľmi máme veľa zápasov v krátkej dobe, takže už sme zabudli, keď vám mám pravdu povedať na tento stredajší výkon a stredajší úspech, ktorý sme dosiahli. Je to veľká vec pre slovenský basketbol, hlavne aj pre Prievidzky. Som rád, že chlapci dostali príležitosť pokračovať v tej európskej súťaži, v tej európskej snahe, aby sme dokázali ďalšie veci. My sa teraz plne sústredíme na slovenskú ligu, ktorá je pre nás najpodstatnejšia. Ja som mal dnes pocit, že tí chalani, že im to veľmi pomohlo, že dnes to bolo veľmi sebavedomé a veľmi úspešné a že kráčali vyslovne súverene k víťazstvu. Je možné, že sa to tak nejako prejaví? My sme vyčistili trošku s niektorými veciami družstvo niektorých hráči, ktorí nás veľmi ovplyvňovali, my sme to vyčistili a tým pádom sme už začali cítiť plnú seba dôveru, súhru a títo hráči žijú spolu a je to vidieť aj na ihrisku, aj na našich výkonoch. K dnešnému zápasu tak stručne. Spokojnosť? Úplná spokojnosť, som rád, že sme rozdelili minúty tých hráči, ktorí boli viac zaťažení, že mohli oddychnúť. Mladí chlapci z lavičky tiež dostali príležitosť hrať pre takýmto auditoriumom a zahrať si slušných 10 minút.